Stalo sa mi raz vo Švédsku, keď sme trénovali a ja som aj v tréningu robil také tie netypické proste ťahy. No a chalani už si mysleli, že už mi tréner začne nadávať, ale neviem prečo sa bál a vynadal všetkým ostatným, že však viete, že máte na ňo dávať pozor a podľa toho, čo on robí, tak vy sa tomu prispôsobte. Tebe sa takéto niečo nestalo? Na tú prvú tému, čo si rozprával, tak by som chcel povedať, že stále som sa zamýšľal nad tým, že čo napíšu o mne týmy alebo tréner, ktorý rozoberá hráčov. Tak, jak my sme mali, hej, každý rozobratého hráča, proti komu sme hrali, tak stále ma zaujímalo, že čo tam napíšu proste o mne. A už sa to dozvedel? Nie, ani nikto mi to asi nepovie, to takže... No, to som si povedal. To nebývajú niekedy dobré veci, no, že? To nechceš vedieť. Slabina boli. Nezišťuj.